predvečer veľkonočných sviatkov Peter Pellegrini, kandidát na prezidenta Slovenskej republiky, spolu s podpredsedom vlády Tomášom Tarabom predstúpili pred novinárov, aby informovali o dôležitých rozhodnutiach, ktoré padli počas nedávneho výjazdového rokovania vlády. Táto tlačová beseda sa konala v kontexte rastúcich obáv o verejnú bezpečnosť, ktoré sú aktuálne na Slovensku. Peter Pellegrini na úvod uviedol, že jednou z prvoradých úloh vlády je aj zaistenie bezpečnosti občanov Slovenskej republiky v uliciach. Vyjadril prekvapenie nad reakciami niektorých médií, ktoré podľa jeho slov zľahčovali rozhodnutia prijaté na základe odporúčania Bezpečnostnej rady vlády. Tieto rozhodnutia, ktoré mali zaistiť zvýšenie bezpečnosti počas sviatkov, boli prezentované ako neprimerané a zbytočné. Táto diskusia však nadobudla na vážnosti najmä po nedávnych medzinárodných udalostiach, vrátane varovaní z Francúzska a Rakúska o možných bezpečnostných hrozbách. Slovensko sa tak ocitlo v situácii, keď musí zvážiť nielen vnútornú, ale aj vonkajšiu bezpečnostnú situáciu. Peter Pellegrini spomenul aj nedávny incident v Liptovskom Mikuláši, kde došlo k stretu obyvateľov s medveďom hnedým, čo vyvolalo obavy o bezpečnosť ľudí v ich vlastných uliciach. V reakcii na tieto udalosti Tomáš Taraba predložil návrh, ktorý by mohol pomôcť riešiť podobné situácie v budúcnosti, čím by sa zabránilo možným tragédiám. Privítal som preto rozhodnutie a návrh pána ministra životného prostredia Tarabu, ktorý v stredu predložil na rokovanie vlády Slovenskej republiky, že nemôžeme ďalej čakať a tolerovať tento nepriaznivý stav. Uzavrel Pellegrini, ktorý chce rázne problém vyriešiť raz a navždy.